máme tu teda križanka. Žláška, prečo si to môžete. Budem zle rozprávať. A ty počúvaš. Máme tu Michala Križánka. Posledné, čo sa to netýka. Takže zopakujem ešte raz. Máme tu Michala Križánka. Michal Križánek je aktuálne, čo sa týka asociácie umelých pro najlepším svetovým bodybuilderom. Je to majster sveta vlastne na všetkých súťažiach, na ktorých vystúpil, dokázal zvíťaziť. Vedľa neho sedí jeho tréner, ktorý sa volá Alexander Hlobík. Chlapci sú už nejakým spôsobom oprávení, že dokola jedné a tie isté otázky. Máme tu semináre, máme tu čokoľvek, čo vlastne súvisí s kulturistikou a fitness. Vy ste tu práve kvôli tomu, aby ste sa mali možnosť dozvedieť odpovede na otázky, ktoré vás zaujímajú, takže začneme najprv vašimi otázkami. Ak nejaké otázky máte okrem Kavalíra, kvôli tomu, že Kavalír s Križánkom robil interview, takže vlastne by sa nemal nikto na nič pýtať. Ale poďme, takže prvá otázka. Môže, keď chce pýtať niečo, čo som ešte nepočul. Jak musíš štvrť, že musíš prvá odpovedať úplne samý otázky. Dosť. Flak 240. Tak sa to naskakuje lepšie. Ono to nejde, že stále tie otázky, ale... Ono je to môj, ale keď sa nejaký 150 sakov, už je to také. Aj to, ale my vieme, čo sme hovorili, že ty nehovorili. Koľko máš sakov teraz momentálne? Dobre, čiže otázka, aká je tvoja aktuálna hmotnosť teraz? Aktuálna hmotnosť návačná nejakých od 120 do 130 sakov. A keď si mal úplne prvú dietu, dával si sacharidové konzisteny, alebo dávaš ich aj teraz? Ja nedával nikdy sacharidové konzisteny. Ale na začiatku, keď si mal úplne prvú dietu, že išiel si schudnúť, ne? Nie, ja nekonštaktujem, proste nastavíme, čo mi nastavia aj pomaličky klesa. Počúvaj, čo sa týka jedla... Čo sa týka jedla, vari si sám alebo vari ty priateľka? Aj, potom keď stíham, tak varí ona, keď nestíham, tak varí ja. A pripravuj si na deň dopredu. Čo spravil? Nie, mal som špinku, ja som mi dal preč. To bol šľupák. Nie, to bola špinka. Vari si na deň dopredu, alebo máš radšej čestné jedlo? Ja si varí. Keď je takto, že napríklad ráno niekde si tak sa navarím večer. To je stále to isté, to na závodníku. Dobre, a teraz nám prezrať, prišiel si do Bratislavy, koľko si do sebou zobral jedlo? Kilo mesa. Ako prsia, hej. Čiže jedna taška tu má myslím, hej? No, 3 mesa, na to 130. Jedného konzulta, balí chlebíkov, jeden proteín, 60 g proteínu. Ráno som ešte jedol vočky s proteínom. A nič viac. Funguješ na káve počas diety? No ale nie, no dávam si predcvičený kávu, ale že by som nejako videl preť kávu. Vaše otázky? Okrem kulturistiky, robíte nejaký šport, alebo si robíte niečo predtým? Kedy som hral futbal. Dobre, tak ťa vyskúšame. Rokov som hral. Obľúbené mužstvo tvoje. Teraz momentálne neviem, vo Real Madrid, ale už sa není Ronaldo. Pozdravaj si chrbát? Počkávam si. Mareko. Obľúbené mužstvo, čo ale teraz Manchester United asi. A obľúbený hráč? Obľúbený hráč. Križánek. No to určite nie. Čo ja viem. Ani neviem, ale kde zapadá teraz. Neviem. Kedy si naposledy sledoval futbal? Stále sledujem športy, všetky. Okrem toho, čo robíš teraz, to venuješ sa aj iné činnosti, napríklad inému športu? Nie. Vôbec. Iba niečo trénujem. No, čo ľudí trénujem. Ale čo nie trénujem. Protože se týká profi, že si lidí vypýtat víc peněz než předtím. Môžem, čo by sa s tým počítajú. Ale nemáš s tým problém navyšovať ceny, alebo nejak si to riešil, že? Ale ja nejako extra nezvyšujem, ale proste už si viem aj ten čas, proste niekde zaplatia ten čas navyšujem. Šáne, otázka na teba. Ty sa venuješ aj ženám, aj mužom. Čo je pre teba ťažšie? Trénovať ženu alebo muža? Jednoznačne. To je individuálne asi. To je individuálne. Niekedy je problém aj tak. Niekedy je problém aj s chlapom, aj s ženou. Sú ženy trúbky, sú chlapi. Keď klamať, budú klamať ako trénerov, keď nespravíte nič. Ešte raz opakuj, teraz som nepočul. Budú klamať ako trénerov,
Počuli ste? Klamať. Obserajú sami seba, takže... Nie, to klamstvo, to je najväčší problém. Keby vám nevydržia tú dietu, tak nespravíte nič. Spravila prepáčení. Nie, ono to, keď to ide na jednom, tak to pôjde na druhom. Výnimočne to nepôjde na treťom, ale niečo upravíte, to už budete vedieť, čo vám to musí ísť. Pokiaľ ten človek veľa cvičí a málo je, tak schudne. Keď je drevetný, keď má dobrú formu, to bude mať slavy. Bude veľa jesť, bude tučný, bude zraniatý. To je jedno z druhým. Jak často říkáte klientům ne, že s nima nebudete spolupracovat? To je odpoveď. Často. Podľa čo si berete klientov? Podľa toho, na akom aute prídu pred posilovňu. Nie, Na ženy to nemá hovorať, na ženy máme vysoké okná, ale nie, to musí mať záujem ten človek. Pokiaľ ten človek je príjemný, dobre sa myslím komunikuje, má nejaké potenciál, vízie, alebo chce uspieť, to je pevné. Súťažiť môže každý, vyhrať môže málo, takže to je veľký problém s týmto. Súhlasím. Ja som hovoril tu, že mám také skúsenosti, že dievčatá väčšinou klamú. Bolo mi vysvetlené, že to nie je pravda, že klamú chlapi. Vy máte aké skúsenosti s tými klientami? Klamú viac ženy alebo klamú viac muži? Ja ženy nemám klientky, takže... Máš zakázané? Nie, ale to ja so ženami nemôžem to neklamiť. Máme viacej klamú ženy, ale... Ešte raz, teraz som nepočul. Sa to tak zamyslel aj tým, že čo mám ja svojich zverencov, tak si myslím, že asi možno pol na pol, ale vychádza mi skôr vždy o jednu viac na ženu. Máte aj kondičné tréningy? Nie. Vôbec nič kondičné, hej? Nie. Len statické alebo silové? Akože ja čo robím kondičné. Ale svoje, čo máš aj také kondičné tréningy zaradené do procesu? Ja myslím, že akože čo mám z verecov, ako tak akože či čo Či máš aj kondičné tréningy v rámci tvojej prípravy? Ak môžem, opýtam sa inak. Robíš kardio? Lepšie? Nie. Alebo niečo iné ako... Ja mám rýchle tréningy, ja cvičím, čo ja viem, za 3 hodinu, za 50 minút tréning, to mám spojené kardio. Aké máš pauzy asi teda medzi sériami? Momentálne, čo ja viem, 30-45 sekúnd. A opakovaní? Opakovaní, tak vždy je tam nejaký taký cvik, keď sa ide 10, 8, 6, ale potom väčšinou už taký veľká vydržov okolo 15-20. Čo má ešte slabosť? Čo má ešte osobne slabosť? To ti nepoviem. Srdiečko mám slabé. Nie, vieš čo. Cieľ je jeden, ten je veľký a... Slabými sa nevyprávajú, lebo to si budú každý všímať. A to si všimne, tak neviem. A určite vieš. No to si počul o mňa. Prečo si sa rozhodol pre kulturistiku? Keď si hral na futbal, to je úplne iná aktivita a zrazu prejazdné niečo také? Neviem, tak sám neviem, to bolo také spontánne. Vyskúšal som a proste. Dobre, no. To je asi, keď No ja si začal som 15 rokov cvičiť. A kvôli tomu by som videl troška múklišie a súťaží po 2 roky cvikom, je to však. To asi už, no. Čo? To asi už môž. No, však to nie si tam 3 rokov, že cvičíš ten na som musel. Šárek už musel ísť do Hova, kde to čeká teda. Ako do hlava? Do Hova, že Na hlavie. Ja som si, že mám veľkú vlasy, ja mám kvôli tomu, aby som mal väčšiu hlavu, lebo potom mi každý vraví, že mám malú hlavu, je to veľká. Máš veľmi malú hlavu. Počúvaj, otázka. Ja som Musel sa si aj mal dlhé vlasy. vlasy? Mal si aj dlhé vlasy? No, keď som mal do tých 15 alebo 16 som mal nie, že dlhé, ale tak neoval som si vlasy. 3-4 dní Taký dozadu. dikobraz. 3-4 dní dozadu som bol pri mame a vytiahla fotku, keď som mal 14 rokov. Také vlasy som mal. Ona sa pozerala jak puk. Vieš čo, to som mal vlasy do nejakých 6 rokov, také by ma nedávala dlhé vlasy. Ale ten by celom máli, ale potom som sa miloval, keď som bol na strednú školu, a potom som sa dával okolo hlav. Bol starý na uši. Rozumiem. Všimli ste si, ako cvičil? Mali ste možnosť sledovať tréning. Technicky veľmi dobré. Technika, akým spôsobom si korigoval Šáňo techniku cvičenia u Miša? Bolo to náročné? To je technika ako technika. Miško sa zameriaval skôr na silu. Jeho príprava, ako už viete, my sme chceli robiť bench, sa cítim silný. Samozrejme, keď sme začali ľadiť technikou sa zlepšil rozvoj svalový,
disciplína šla dole. A na margo toho sme sa rozhodli, že budeme byť kulturistov. Tak, to bol vlastne ten podnet toho celého. Kopalo celé, prekopalo, to sa to prekopalo stále, lebo sa učíme nové cviky, nejaké sa stále pridáva, že to je dobré. Ako náročné je trénovať križánka? Vstupná otázka rozvinie kvôli čomu? Kvôli tomu, že vlastne vy nie ste z jedného mesta, čiže nepôsobíte súbežne na tých tréningoch, nevidíš ho na každom tréningu. Ako často sa povedzme stretávate v príprave na súťaž? No, v začiatku to bývalo častejšie, tu sme sa kvôli tej technike stretávali dosť často. Aj sme to cibrili, aby sa učil pozovať, aby sme proste nič nezanedbali. A teraz už je to také, nie že voľnejšie, ale... Každý deň napíšem ráno, 2, komunikácia je stále. Tak. Tu sme stále v podstate cez siete v kontakte, ale na tí tréningy už to je raz tým, že aj od klientov je to také obmedzenejšie, ale snažíme sa stále. Kde hľadáte čas na to, aby ste sa venovali jeden druhému z toho, že ja keď som mal klientov, zle som to neboli klienti, to boli moji kamaráti, ktorí som pripravoval, alebo kamarátky, oberal to o čas, kde vlastne uberáte ten čas? Kde uberáme? Rodina. Ako sa k tomu stavia rodina? Ja som mal problém, proste bolo mi povedané, že venujem sa viac zverencom nejakej rodiny. My v podstate tým, že všetci ste vlastne chorobne závislí, ako aj my, lebo tu sedíme, máme rádi tento šport, kvôli tomu asi obetujeme všetko tomu. Prvo radi robíme výsledky a potom robíme večer. Bohužiaľ. Ale keď budeme robiť do Teska dokladať tovar, do regálu, tiež práci. Ja by si potrebujem najprv zarobiť, aby som mohol 40 byť na dôchodku a užívať si. Držím prsty, že by to tak bolo. Otázky nejaké? Jaké to je připravení koho zná vlastně každý na světě, kdo se zajímá o kulturistiku a o kom se mluví, že v budoucnosti kulturistiky? Je to ťažké, nevidíme ten tlak. To sa stále zlepšovať, vieš. Každý čaká, že o rok bude lepší, ale určite to vykovajú, že sa bude to stankovať, keď to sa bude pauza alebo čo. Stankovať budeme, až keď príde lepšie. Ja som hovoril, že údelom toho trénera, toho rozumného trénera je to, že v podstate stále sa bojí, obáva sa o zdravie toho svojho zverenca, cíti nejakú zodpovednosť. Poviem príklad Jaro Horváth, keď v roku 2011 skončil štvrtý na Olympii, povedali sme si definitívne dosť. Čenk prišiel za mnou a mi vravel, že ešte má postup na rok 2012, ale som povedal dosť. Proste treba nájsť tú mieru a povedať si, kedy to treba skončiť. 3/4 roka na to pri bežnej činnosti bol niekde na Pohrebe, bol dehydratovaný, mal problém so srdiečkom. Čiže vlastne ak bol v príprave, mohol to skončiť výrazne horšie. Jaro navyše mal tú predispozíciu, čiže vlastne niekedy tréner, ktorý vám povie, stačí. Tie ambície sú vysoké, ale treba im to povedať. Opäť súvisiaca otázka, je ťažké povedať pre teba klientovi, zverencovi, že vieš čo, vyzeráš veľmi zle, táto sa teda pre teba končí. Ja tu mám. Áno, ja to tak mám, kedy nie som taký, že by som si nič zamýšľal, ale ja chcem výsledok. Výsledok je pre mňa dôležitejší a myslím si, že každý chce vyhrať a skončiť nejako vysoko, tak tým pádom, pokiaľ nie je to dobre, ja to tam nepustím na to pódium, jednoducho nejde tam do toho. A jedný poďal vás to vecť. Ja som povedal, na prvú súťaž môže ísť každý, keď to vyskúša, okoštuje, aký to je. Potom, keď to zistí, mu poviem, dobre, už si tam bol, teraz som robiť výsledok. Buď áno, alebo nie. Je to na každom, kto to zvládne, pokiaľ chce pokračovať. A ja som rozhodnutý, že je dobre pripravený na to, že mám to skúsenosť, čo som pustil takú minulý rok pretekára na súťaž a skončil zle, skončil 7, nedostal sa do finále, on sa videl vyššie, bol demotivovaný, že prečo som ho tam nepustil. Ale preto akože nemôžem nikomu zakázať, aby vyššie, ale vyššie. Bohužiaľ môže prísť veľká konkurencia, môže prísť menšia konkurencia, ale v každom prípade je to len o tom, že pokiaľ nedáte tomu všetko, tak je to neslo, tak mal byť. Súhlasím.
Zverenci a zverenkyne, tí moji tvrdili alebo hovorili, že stále som videl horšie, ako v skutočnosti skončili. V prípade, že skončili horšie tí tvoji, hovoríš im, že vieš čo, mám si skončiť lepšie? Utešuješ ich nejakým spôsobom? Nie. Ja vždycky hovorím, že hodnotiť bude rozhodca. To vidím tak a uvidíme, ako sa mi tomu postavíme. My sme boli, ja som to spomínal, že v Madride 2 boli či sme vyhrali, ale napríklad tam som vôbec necítil, že by som mali zvýhrať a je to národcov, ako sa povedal. O jeden bod, je to není absolútne viditeľné, tak ja som nebol spokojný. Bol si pri tom tiež, takže to nie. A v Madride som bol, čo to bolo vlastne, že tam som bol spokojný. Národne som nebol spokojný, keď som vyhral. Ja sme vedeli, boli problémy, takže je to také, no, tí klienti niektorí sú vďační za to, že majú formu, dneska už to nerobíme na to. Chceme výsledok. Výsledok sa posunuli ďalej, to môžete chcieť aj vy spraviť niekomu formu, ale to je jedna vec, ale súťažná forma je druhá vec. Ja tvrdím, že úspešný tréner nemusí byť úspešný súťažiaci. Stačí sa pozrieť na Čižeka. Čiže keď budete počúvať podcast, čo nám rozprával o mne Kavalírovi, zosna som sa ešte potom budil. Zaspal som, pretože to už nebol počúvať. Šajne, ty si vyskúšal súťaženie, tak? Ja som súťažiť išiel len kvôli tomu, aby som pochopil celý ten systém toho trénovania, superkomunikácie, všetko okolo toho, čo tam všetko treba urobiť. To je môj názor, kedy ste neskúsili súťaž, nebudete robiť, tak? To sa nedá, to myslím. Súhlasím s tebou, ten človek, ten tréner, ak chce pripravať niekoho do nejakej nominácie, by si to mal sám skúšať na vlastnej koži. S Čižekom som súťažil jednu sezónu, dorastnec som súťažil ako junior, nejakých 5 sezón, čiže niečo sme oddietovali si. Viem pochopiť, ako sa cíti športovec, ktorý je na diete. Ja o to som radšej, že vyšiel Mišo na diete a prišiel sa k vám s vami porozprávať. Osobne si myslím, že muž by nemal trénovať napríklad bikini fitness. Nie. Trénuješ bikini fitness? Nie. OK, tak už nie. To by som sa opýtať ešte. Niekto, keď sa k vás namluvil, že by chcel vás trénovať, po akom času mu viete povedať, že či má predispozície na volejbal nejakým spôsobom pre vás, jak som povedal, výnosom do tej Keď sa ti večko vypravíš. Asi tak. Vystačíš podrem, poviem ti. Čau, parky. Spravíme niečo. Všetko záleží od toho, čo ten dotyčný príde a povie mi, že zjedol som slona, áno, dajme tomu, ale s kúkuším všetko, čo prišlo, tak není cesty. Ale keď príde, mám veľa takých klientov, čo mi napíšu, že nemal som nič, mal som tréningy, to je všetko, príde, dobre vyzerá, je tam veľká nádej na to, že to bude ešte lepšie, dá sa to zlepšiť, to kontrolu výživu. Samozrejme, každý si určuje to, čo chce, čo nechce, nikto do toho nenutí, ale musíte vidieť na tom pretekárovi, že či stojí za to, či vám povie, ako Miško mne povie, že bude bench, a ja som povedal, že bench nebude. Budeme byť kulturistom. Keď to povieš tým niekomu, tak nemusí to prijať. Súhlasím. Môžem povedať, že on chce byť krásny fyzik, tam má širší pás, tak to je celé zlé. Trénujete už len súťažiacich? Už výnimočne zoberiem niekoho výnimočne. Ale tým, že je to veľa roboty okolo tých pretekárov, to sa nedá zvládať. Ja robím osobného trénera a tým, že tu mám teda aj zverencov, tak oni vedia, že načasovať ten deň, to sa nedá. No, presne tak, ja ešte chodím do práce, čiže ten deň, keď máte spraviť 6 ľudí, to je 6 hodín. A rozdeliť to nedá. Zverenci, aké je ten hľadník? Kričí na vás, bije vás? Dobre, by tam sa nevytačili do vývrtky zverenci? Vytačili, ale so smevom. So smevom? Ja som ich bil. Normálne sa chápem, som ich toľko, mal som takú paličku, a to už bolo neomostné fase. Keď som sa chystal ja na súťaže, keď som to prežíval, toto emocionálnejšie, že mali to ťažšie, ale
Ja som trpezlivý a aj vysvetlím, poviem mu, čo ako všetci vedia, že proste technika, že prístup, to, čo zvidia, je ich výsledok. Inak to nepôjde. Ja tvrdím, že zverenec by mal pozerať na toho svojho trénera ako na Boha. Čo povie, to je sveté, nehľadám si ďalšie informácie. Je hlbý pre vás Boh? Nepočul som. OK, to sa dobre počúva. Sklamanie, čo sa týka výsledkov. Ako prežívaš sklamanie z neúspechu? Paradoxne možno lepšie ako vy. No, keď vyhráte, plačem. Ja nič mám plačem, no. Ja som proste emocionálny. Ja plačem, až keď dostanem. Neúspech, keď je zaslúžený neúspech, samozrejme, dobre, keď ten človek má dobrú korunu, zle odpozuje, niečo tam pokazí, tak je to len o ňom, ale keď nemá dobrú korunu, tak to dám si to popomáľal a je to problém, ale ten stres na tom pódiu a to všetko okolo toho, o diete, o rodine, o všetkom, každý má starosti, zdravotné problémy. Je to napätie, je to veľké vypätie. Pred súťažou moc toho nenaspím, ale to som v strese rapidne, lebo neviem, čo sa deje, ako bude vyzerať, čo mu zabere, čo mu zabere. Bývajú veľké náhody, takže už to potom len samozrejme prejsť, nejak to rozumie. Už keď je prvý raz na stage, už je dobré. To fúči. Ešte keď máte také uzveracia, tak už školy do piči a do piči. A všetko je zlé. Slabý predával. Počúvajte, nie, ja ťa musím opraviť, ja si pamätám, jak sme boli vedovne na majstrovstvách sveta. Tak, majstrovstvá sveta elitko, a vy ste prišli pred súťažou k nám na izbu. To ono sa jedine do veci, no. Mišo si ľahol, dal si ruky za hlavou a normálne mega. On ležal, hovorí Mišo, ty bol si nervózny. Nie. Všetko, že na cvičenie. To bola pohoda, lebo ten sa niečo zapalo a už sme nevedeli, že Miško ide vyhrať. Teda ako ja som to tiež tak cítil, ja som to videl. Keď som si znebrali súťažu, proste tá forma niečo pokazí. Nejak zachrániť? Dá sa to zachrániť, dá. To forma, keď forma napríklad. Jako? Ja som sa, že som bol chorý pred súťažou, ale skôr tak, že zdravím problémy, vieš. Máš problémy s trávením, ťa zaleje, že ti nedotieka tá voda. To trávenie sa vždycky už... Ono tu tam nemáš, ne, ale máš tam vody veľa, ty tam to děláš. Tam retencia v podkoži a treba toto vyriešiť. Jasne, keď všetko funguje, že doslova tráviaci systém vyprázdňuje a chutí mu jesť, je hladný, to je všetko pre mňa príjemné. Môžem vidieť. A teraz vieš, že bude napríklad na Malte dobrá forma, lebo som bol hladný, ale dúfam, že tak bude aj náhľadná. Preto bola veľká pohoda. Jak riešite tie letické presuny? Že sú dosť ďaleko. Ja si to otrpím, ale spím. Vieš čo, oni ešte nie sú Oveľa sadne a... Rozhodnutím sa keď dobre, že už sme tu... Mišo ešte nesúťažil za oceánom, čiže vlastne tam ten... Ja som ešte... Nie, zatiaľ ešte. Zatiaľ nie, ale boli v Indii. Na tú Indiu som sa chcel opýtať, čo to tam vlastne v Indii bolo? Tí Indiáni boli nejak z vás vysadení. Ja si pamätám, že keď my sme boli v Bombeji na majstrovstvách sveta, ešte aj so mnou sa sfotili, ale so mnou sa fotili. My sa chceme s vami sfotiť. India bola zábavná. To bolo zábavné. Vlastne pred súťažou sú tie najdôležitejšie, čo sa týka tej vyšperkovania formy. Že sú tam nejaké tie pravidlá, že či v tom lietadle sa to dá poriešiť všetko. Nesúťažíš tam, keď vieš, keď máš, väčšinou vidíš skôr, keď má. No ale sú to také tie... Tam už postačí, že moc nespravíš, My máme taký systém, ja mám taký systém, že keď je pretekár dobre pripravený, tak on nerieši nič. On proste ide a posledný deň sa pohráme s vodou troška, forma je dobrá. Keď je zlá forma a máte niečo riešiť, to samozrejme rozhodívaš všetko. Dlhé státe niekde v kolóni, na letisku, to všetko trpí, nohy trpia, všetko trpí, ale keď je dobrá forma a ideme včas, tak ja sa vôbec nebojím, lebo ja si s tým poradím. Som si vždy poradil a keď neviem, zavolám mi to robí. Ja si niečo vymyslím. Máte ešte nejaké otázky? Prečo to vy robíte? Kvôli čomu? Kvôli tomu, že to milujete, keď dávate v podstate bokom svoju rodinu a všetkým svoj voľný čas a energiu venujete niekomu, aby si boli akože, že som najlepší tréner, alebo vidím tam to zveru.
No, to je jedna vec. Ja neviem, čo to robí. Ako v ktorej súťaži, ale mňa by zaujímalo, že prečo to robí vlastne ten tréner, lebo podľa mňa, sorry, ale tu neplatíš milióny za to, čo ti on dáva, lebo on buduje svoju rodinu, svoj voľný čas, proste všetko. Môžem odpovedať ja, poviem, kvôli čomu som to robil ja. Ten pocit, keď máš borca, ktorý dokáže prekonať seba samého a stojí na tom pódiu a zvíťazí, je na nezaplatenie. To ti nedajú žiadne peniaze. Som chcela vedieť, či kvôli tomu pocit. Teraz nech poviem čo. Ešte keď môžem, ja som nikdy neplakal, keď niekto súťažil z tých mojich a niečo vyhral. Ľutoval som akurát v roku 2012, myslím, 11, pardon. 2011 som to bol pre mňa ako pre trénera najúspešnejší rok. Majo Čambal zvíťazil národnú klasu. A Jaro Horváth skončil štvrtý na Olympii. Vtedy som mal poprvýkrát slzy v očiach, keď som ho videl, keď ho zobrali do prvého porovnávania a videl som, že má na to, aby získal medailu. Tešil som sa, bol som pyšný na neho. A videl som, že som taká malá čiastka, ktorá mu pomohla k tomu výsledku. A peniaze neboli vôbec rozhodujúce. Rozhodujúci bol ten pocit, že si niečo dokázal. To bolo u mňa a v tom roku 2011 som akorát ľutoval to, že verejne to nemôžem rozprávať. Z toho dôvodu, že Čambal ešte potreboval ísť na majstrovstvá sveta a tá situácia bola taká, že ak by sme to priznali, tak budú mu robiť problémy v rámci asociácie. To ma najviac štvalo. Takže ten pocit je na nezaplatenie. Šanky? V podstate, kvôli čomu som začal, lebo ja som chcel dobre vyzerať. Nemal genetiku, tak to, čo mám v hlave, dávam do tých zmerencov. Každého jedného robím na ten obraz, samozrejme to, čo je trend a to, čo sa mne páči, to, čo ja si predstavujem, to dám do neho, alebo do nich. Á, čiže vlastne tým, To je že vnútorné. ste na to nemali, tak ten svoj vlastný sen prenašať na niekoho iného. Kompenzujte si to. Áno, to je také choroba. Také niečo, že čo som posadnutý som tým, tak sa snažím to robiť a dávam to do nich. Potenciálne, čo oni majú to zlepšiť a teším sa z toho. Niekoho baví hodiť na futbal, nebaví to, takže to je asi o tom. Každý má nejaký koníčok. Niekto doma lepí niečo, nejaké lietadielka. Ešte ja som sa spýtala, že či je to kvôli pocitovej stránke, alebo prečo som chcela vedieť ten pravý dôvod. Pocit, lebo ja som dlho trénoval ľudí zadarmo, v podstate, ja som ich trénoval len tak. To všetci vedia, že ten tlak bol tak veľký, že ja som ich začal odháňať tým, že som mi dal peniaze. A oni sa to začali platiť ľudia a čo som mal robiť? Ten nejakým spôsobom tam chcem chodiť, chcem fungovať, tak... Dáte mi stále viac. Nie, že ja nie som mamona, ale mám rodinu, mám malé dieťa, čaká mi ďalšie dieťa. Správne rozumiem. Musím živiť rodinu nejakým spôsobom, takže na Slovensku tej práce je štandard, tak mám dve práce momentálne. Ale peňažky, oni vedia, zberenci aj Miškovi, sa dávali do nich. Tak to je. To bolo. Bolo čo jesť, tak si dali za svoje. Ja som nemal, že ani kupoval pri iných miestoch. Tak. Zarábať, nezarábať, to je také. Aké sú videi mesačné? To je veľa. Ešte raz? Takýto športov, aké sú videi mesačné? Že raz to už je veľa. Čo ja to nepočítam. Koľko ide? Ale napríklad na doplnky mesačné. Ja mám spozor na doplnky. Na doplnky je 700 €. Taký máme budget. 700 € je budget na doplnkoch výživy. To sa minie. Jednoducho to sa Za zje. to strávu to máš nejakých 400 €. Už raz? Strávu normálnu dietku, tak to máš nejakých ďalších 400 €. dajme tomu. Keď je kuráci, Tam máš iné doplnky výživy a to je dosť. a suplementácia športovej, vrcholovej je úplne niečo iné, takže tam stále potrebujeme nejak to lepiť. Čo sa týka mesa, kupuješ klasika v supermarketoch alebo Čo je v akcii, stále platí to. Hej, vás to povedať. Nič ma nepoteší viacej, keď majú Lidl pozosa za 13,90. Také maličkosti dokážu kulturista potešiť, nie? Lebo je to veľa peniazí, každý jeden zverejný som. Vy budete mať zverejný, ja neviem, či budete tak. Na začiatku, keď som začal, tak som ani nevedel, čo je losos. Tak je, potrebujem. Ťažko robiť výsledky so zverencom, keď nemá na to budget. To je veľký problém. Ja som povedal Michalovi, skončí robiť manuálnu prácu,
nosí sa živiť len týmto. To bol náš cieľ. Skončil robiť prácu, dostali vo fitku, ale kedy sme to, ja som pomáhal. Dneska sme tu, samozrejme je tam potenciál, je tam genetika, všetci okolo toho rozprávajú, ale dobre. Keď sme to nezačali robiť, tá genetika by bola dole v bani. Nikdy v živote. Peniaze ti nikto nedá. Súhlasím. Cheat day, riešiť nejako? A čo je? Dobre, počúvajte, včera mal cheat day. Sa mi pochválil, že včera som mal cheat day. No, ako cheat day. Cheat meal. Dá sa tomu povedať. Jedno, halušky som si dal pintové na večer. A ráno som sa dobre doseral. Halušky je na to tvárovať. Nie, to povedať, že to má probiotika, no. Nie, my to tak máme stále, máme tak nastavené, že Každý týždeň. nejak to funguje, ide to, pomôže to hlave, ukludní sa celé telo. Samozrejme, Miško tiež zdoroval, nechceli ísť, nie, pokazil formu. Potom prišiel mesiac pred súťažou, kedy to zastavil všetkým, a Miško sa ešte odvládať. Takže Ja som nevedel. je to tak. Takže niekto vám tvrdí, že celý rok striktne dodržuje stravu. Môže, ale podľa môjho názoru, to je môj názor, progres neurobi. Môže robiť, čo chce. Z dôvodu toho, že keď si zvykne to telo na jednu a tú stravu celý rok, to taký veľmi sa nezareaguje, tá ryba, meso, Pretože v objeme ješ rýžu s mesom a viete zješ to isté, tak aký tam máš progres. To isté. Môžeš vybrať kilové, možno násobok viacej podľa mňa. Kvalitný prísun mesa alebo bielkovín vec jedna. Samozrejme, my sa kvalitne stravujeme celý rok, ale plus tam má pivko, má tam špekačky, má tam čo mi chutí, pizza, hoci čo. Aby to telo proste nejakým spôsobom šokovalo tým jedlom alebo niečím. Samozrejme, keď príde na chvíľu jedlu na jogu, to telo na to zareaguje. Keď budete celý rok na vode, buď budete mať celý rok súťažnú formu, čo ja si myslím, nie je reálne, súhlas, alebo pôjdete na súťaž, budete zavratí, budete nejaký, keď si budete stále jednaký, ako ste boli v januári, tak budete v decembri. Takže treba to robiť kvalitne jesť, kvalitnú stravu a robiť to vec. Už je len vec skúsenosť. Za 10 dní máte FIBO, 2 týdny potřebuje první soutěž, což vlastně zažijete jako poprvé, tak někam na dlouho cestovat před soutěží. Máte strach, nebo co budete dělat? Co budete dělat? Pred svetom, že pred kvartom, pred svetom to boli Ešte len boli, len pretože určite to bude náročnejšie, lebo tá India bola skôr taký vekec v podstate, družstvo malé, ale na FIBO ideme robiť formu. na FIBO sa bude tvrdo vtrieť na stanku od rána do večera. Sú to podmienky od sponzora, takže musíme to dodržať. Bohužiaľ, budeme si vyboxovať možno, že nové lepšie podmienky, tak sa musíme predať na náročnom svetle. Čiže bude to náročné, preto štvrtok, piatok, sobota, nedeľa od rána do večera. Stále biceps. Spolu s tréningy, Musíme sa stravovať, musíme jesť. Ja mám z toho obavy, že uvidíme, ako to dopadne. Je to náročné, fyzicky, psychicky. možno, že máme ešte aj. Áno, možno, že sa to môže byť. Čo sa ťa opýtam na že bielkovinový profil, že z akých zdrojov získavaš bielkoviny v diete a v objemoch, či tam nejaký rozdiel, že tam také meso, alebo... Ale vieš, teraz tak napríklad povedzím, nedávam, čo som tam stavil, vyrobil ťažobu. A teraz je to len vraj tak uracina, ryby, tvárový je tam, preckanie, čo vždycky, proteín, to je všetko. Viacej cukru. V obemovke je viacej cukru, má tam také lapužníky, pripinačiky a nejaké takéto veci, akože neobľúbuje si tyčinku proteínu a také veci. Takže ten No a cukor čo tá bielkovinika tu také isté. bielkovina je kvalitná, rýchlo stráviteľná a ešte ho dostáva to, čo potrebuje. Zmes a mliečná bielkovina, proteín, to isté. Vajíčka? Aj vajíčka, no, a nie obľúbujem moc vajcia, ale aj tie. Kolik máš rekord pre beráčiků za den? To som nepočítal, ale naposledy, 10 dám naposledy. A keď cukruješ pre súťaže, čo sme radši dávaš? Všetko. Determíny. Nie, to nie. Nedávame cukor. Čo? Málo dávame cukor.
kroisanty maslové, z maslo, nutella, také veci. Čo, podľa formy, podľa toho, čo treba riešiť. Niekedy sú to rýžové chlebiky. Niekedy sú to striktné rýžové chlebiky. Väčšinou na tom začínam, hej, keď sa nerozbehnem. Už to háčim. To nemám rád. Podľa čoho viete, že teraz to vyzerá na rýžové chlebiky, ale teraz tam máš radšej to... Či to je suché alebo nie? Ale podľa formy, akože, že čo, že... Roztužím. Ako ja systematicky pripravujem protikové, že keď sa dobre vyprázdnim na stolici, tak som splasne vrchol, kde s ním voda. Tak. Ja mám nemenný púšťať vodu zo svalov. To je plochy. Svaly potrebujú mať vodu, sú to okrúhle, pekné, plné. To podkoží, svaly spadnú dole, zostanú nejaké. To je stále nejaké. Nenakúpujú sa proste presvedčať. To, že bude voľná, síce forma môže byť, ale nacukrí, nebude ten sval plný. Keď to náplníte, nie že nacukríte super kondenzáciu, keď spravíme, či to bude pizza, či to bude prosciutto, alebo kajzer. Vždycky improvizujeme podľa toho, na čo na obu, čo sme predtým robili, meníme to, ale potom opárne sval, to, že sa zvolne, vyzerá to ten sval, ktorý naplníme, rozcvičí to, vytlačí ten sval na tú kožu, keď je to papierová, čo je veľmi dôležité do kože, to vyzerá fantasticky. Nemusí to vždy vysť. A musíš aj poviesť, keď si povieš. Keď prepiskujeme whisky, tak to nevidí. Keď zabudeme. Akým spôsobom riešiš to? Že napríklad nemá svoj deň, vo fitku prídeš tam a vieš, že to nejde. Musí to. No tak ale nikak, ide to stále. Ale je spáť, dobre to večer. To trénovať to musím dať tak, ale ide to stále. Musím to. Stále si také vlastne v takom top. Ako vieš, keď si doma a pripravuješ, že tu nechce sa, ale už keď si tam, už keď to začne púknuť, už je dobré. A niekedy sú najlepší tréning, keď si myslíš, že si nechce, ale sa dojde, že práve na všetko. Lepší výkon. Máte ešte nejaké otázky? Keď si hovoril, že 40 chceš ísť teda na dôchodok, kde sú predstavili, budeš vyzerať potom, keď nebudeš mať tú súťaž? No, ešte lepšie. A to kožu dáš potom kam? Ako? A to kožu dáš potom kam? Akú kožu? No tá, čo ti zostane, keď budeš taký veľký. Prečo by mal vlastne kožu? Ja budem cítiť celý život. Miško má predstavu takú, že keď nebude súťažiť, že je strašné. Tak. Strašné, že všetko jesť, ale veľký a masívny. To som mu teraz hovoril, že to nehovoril. Hellboy. Uvažuješ třeba o tom, že až skončíš s kulturistikou, tak by si přece jenom dal nějakou tu soutěž péči? No, uvidím. Alternatíva rozmýšľam. Uvidíme, ako to pôjde celé. Máme cieľe veľké, takže všetko záleží od toho, čo sa nám podarí vybaviť. Také veci sa nemôžu riešiť, že ako bude vyzerať potom. Každý človek, keď dostane, tak vyzerá nejako. Ja chcem sa spýtať, hovoríte si, že máte teraz 150 cukrov, akože, že aký máte pomer živým vlastne bielkovinu cukru, tu písané, že? 150 nejakých sacharidov a bielkovín okolo 500 gramov. A tuky? Tuky, no iba z lososa, čo si dávam, a to ako vecme ako všetko. Losos koľko krát denne, či to raz? Ako 300-330 gramov lososa a pol kila fareva vecme. 300 gramov lososa to sú zabalení, hej? Je to malé, to v Tesku máš dve balenia. No. Lebo tam majú bielové, že ak to si myslel. Nie, ja berem dva. No, tam majú 300, 330. Máš aj hlavu? Čo? Či máš zľavu, či máš zľavu. Majú zľavu, to majú. Čiže tých bielkovín máš koľko tak 3 gramy na kilo? 3,5 3,5. Tak, to som 200 gramov. To záleží od suplementácie. Niekedy 600. Nie, dobrá suplementácia sa živé bielkoviny. Ja už som počul taký názor, lebo som niekomu povedal, moja mi objednala proteín u nás vo fitku a bolo tam veľa sacharidov, sa myslel, že na jednu veľkú to malo okolo 4 gramy, ako bolo tam 10 gramov sacharidov, alebo koľko a 4 gramy cukru z toho. A vraj moji niekto vráti, niekto vymení, že proste, že bez sacharidov. Oni zosoli, že bože, ako to môže vadiť, toľko to málo cukru, nie takému chlapovi, vraj mal ty chuj, ja tam mám 200 gramov denne toho proteínu. Čiže keď si to berieš krát niekoľko, tak to máš koľko, to máš 30 gramov cukru. Že bože, to načo, no načo asi. Takýto mi nevyprávať, že načo. Cukry strážime, lebo cukry sú... Jasne, to nešam priateľ. Smrť. Sacharidy hlavné, ale taká tam slúži do...
ešte donedávna som si dával stále, že znamená jablko, že som si nastrelal teda už to. Dáme vločky. Dáme žalúdku trávy, tak sme zistili, že robia dobre, takže vládnu na... Každé ráno alebo obede vločky si dať vždycky šetre jablko. S čím jogurtom, či alebo iba samé s proteínom? OK, ešte nejaké otázočky? Ovocie nič. Teraz už nie. Ani ananás, ani grep, nič. Teraz nie. To sú máme na to doplnkovú výživu, ktorú využívame v tomto, ale ovocie nie. A zeleninu? Fruktózu. Zeleninu nie. To ani nepočítam po zakladení. Napríklad ani čo sú miestne výrobky, ako tovar, čo dávam, to nie je zaradávať to do týmu, ako že sa tak. To je rozdiel, keď je to 50 kg dievčatko a 120 kg chlap. Rozdiel, keď to dievča má 70 kg tvárov, rozdiel a my sme dávali tvárov, deň súťaže, ľadoval do seba okútený tvárov, tiež chlapci na prvej súťaži, ste tam šatí, sucháre, myšku vykiaľov tvárov, to tam dávali do seba, čo to robí, čo to je, kto to je vlastne. Ale nie je to štandardné, že? Ľudia sa to boja, ale ako niekoho nerobí dobre na to dá. Máme skúsenosti, že nám to pomôže, keď potrebujeme riešiť určité veci a v tomto nám to pomôže. Máme vždy vychytané, že vyhľadáme niečo také, čo keď nám to radšej padá, tak tam dáme ten tvar, nám podrží niečo, to tak zareaguje, je to výnimočné, možno u mňa, možno u niekoho to nemusí taký. Vždy to záleží, hovorím o to, keď je tenké to podkože, keď je to tenučké, to chytíte, tak môžete robiť s tým svalom nápadnú, alebo keď je sprasený, že má podkože hrubé, ako roh, tam tu, nevytlačíte nič, môže sa učiť koľko chce, nepôjde to. Takže dieta, striktná dieta, tenké podkože, potom môžete robiť čo chcete. Súhlas. Máte ešte nejaké otázky, ale budeme fotiť? Dobre, OK. Takže ďakujem pekne obom. Čo ste nám? Ďakujem vám pekne, že ste prišli. Zatleskajte. Poďte dozdávať. To som vám si Ešte sme to nerobili nikomu.